Takže zdravím vás pri druhom videoblogu Kofolačka. Dali ste mi zase pár otázok, na ktoré vám odpoviem. Dennis Koller sa ma pýta, či chystáme na CS urobiť VIP. A asi áno, uvidíme ešte. Johnny Kocur sa ma pýta, kedy pôjde Mety na oficiálnej verzii. Tak tam pribudnú nejaké nové veci, mapy alebo niečo také. Áno, by malo by niečo pribudnúť. Filip Benedikovič sa ma pýta, že či budú bugy, lagy na oficiálnej verzii, možno 2-3. Ak sa niečo nájde, tak to treba nahlásiť na support@lightdisk.eu. Pepa Kokos sa ma pýta, nastavíš mi na oficiálnu verzii level 99. Nie, nenastavím ti nič. Martin Havelka sa ma pýta, aké budú raty. To som 115, sa mi zdá, 115. Potom Filip Jaromil sa ma pýta, že kedy pôjde server, nebo zabudol. Server pôjde 17.12. o 6 dní. Aleš Kukla sa ma pýta, či môže byť GM nie, je uzatvorený nábor. Ako odíde Tomík, ak vlastne chce odísť, ešte nám nič nepovedal. Takže uvidíme, ak odíde, tak bude GM nábor. Robbie Polzer sa ma pýta, či ide server. Server ešte nejde. Ako sme urobili to video o Lightdisk, tam na začiatku, že bol taký var s inými kuzlami, tak sa ma pýta Dominik Balcar, že či budú, to ešte nevieme, to sa musím dohodnúť s Atolom, čo robí na klientovi. A to je pre dnešný videoblog asi všetko, takže zatiaľ čaute.